Bezák. Dávam hlasovať, kto je za týchto členov Komisie pre životné prostredie a verejný poriadok, zložení tak, ako boli navrhnutí. Kto je za? Nikto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Komisia pre financiu, správu majetku obce. Navrhnutí boli členovia pán Radovan Benčík, pán Ferdinand Polčák, pán Miloš Horvát, pán Jozef Bača a pán Miroslav Vitáloš. Dávam hlasovať, kto je za členov Komisie pre financie a správu majetku obce v zložení tak, ako boli navrhnutí. Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Komisia pre územný rozvoj a výstavbu a infraštruktúru. Vzhľadom na to, že táto problematika je v tejto obci takmer až poviem existenčná, alebo z môjho pohľadu určite. A je to veľmi náročná a ťažká problematika. Výber členov tejto komisie prebieha dosť zložito. Na jednej strane veľmi kvitujeme, že sa veľa ľudí do toho hlási, chce to pomôcť, avšak potom, keď je veľmi široký záber, tak tiež to nemusí byť úplne na prospech, ale tomu sa nebránime. Táto komisia nie je uzavretá, sú zhody na ďalekú väčšinu, alebo veľkú väčšinu týchto členov, avšak vzhľadom na to, že nie je uzavretá, na dnešnej schôdzi alebo zasadnutí obecného zastupiteľstva návrh všetkých členov v jednom balíku nebudem predkladať. Ako bolo, mám tu upozornenie, že znie tu otázka, akým spôsobom boli ľudia vyberaní. Oslovovali sme verejne, či už cez webovú stránku, či už osobným oslovením, či už každý mal nejakých svoje typy, ktoré doporučoval, a potom každá, som povedal, keďže sme boli dva volebné obvody, jedna Čierna Voda, jedna Chorvátsky grob, teda stará časť chorvátskeho grobu, tak bola zhoda, že každá strana, z každého obvodu poslanci si navrhovali svojich, alebo navrhovali členov do komisí, ktoré potom vzájomným dohadovaním, vzájomnými konzultáciami sme dneska predkladali návrh, ktorý bol medzi nimi navzájom prejdetý, navzájom bol odkonzultovaný. Takže dneska my predkladáme Komisiu pre územný rozvoj a na najbližšom rokovaní predpokladám, že uzavrieme túto komisiu. Bod 5.2. Okruh pôsobnosti komisií. By som poprosil, aby som stále nerozprával, tak by prečítal Peter Bilík, predniesol návrh uznesenia ohľadom určenia oblasti pôsobnosti stálych komisí. To znamená, že pre jednotlivé komisie sa dohodli poslanci, alebo predložili návrh, že každá komisia bude mať určitý okruh problematiky, v ktorej bude pôsobiť. A teraz si prečítame, alebo teda nám poslanec Bilík prečíta okruh jednotlivých komisí s tým, že komisiu keďže sme neschválili komisiu pre územný rozvoj, výstavbu a infraštruktúru, tak túto tiež nebudeme tento okruh dneska uzatvárať. Takže budeme pre 4 komisie, budeme dneska hovoriť okruh. Teraz prečítame v plnom rozsahu tento okruh, potom pri uznesení už ho nebudeme čítať, pri záverečnom uznesení, predsa by to bolo toho veľa, takže
dávať pozor. Takže Peter, poprosím ťa. Najprv to bude zverejnené zajtra ráno. Myslím, že uznesenia pokiaľ budú nejaké zásadné, niečo bude vážne pripomienkované, nebude to dotiahnuté, ale predpokladám, že musíme, tak ráno už bude zverejnená zápisnica, teda respektíve uznesenie, zápisnica uznesenia. Takže ja prečítam len prvú. Obecné zastupiteľstvo v Chorvátskom kraju v súlade s príslušnými ustanoveniami zákona Národnej rady Slovenskej republiky 369 990 obecných zriadení v znení neskorších predpisov určuje týmto uznesením v oblasti pôsobnosti stálych komisí obecného zastupiteľstva v Chorvátskom Brode takto. Ja prečítam jednotlivé komisie, takže prvá komisia je Komisia pre financie a správu majetku. Jej pôsobnosť. Podieľa sa na tvorbe podkladov pre návrh rozpočtu obce v rámci svojej pôsobnosti, kontroluje plnenie rozpočtu a odporúča potrebné rozpočtové opatrenia, predkladá stanovisko schvaľovaniu záverečného účtu obce za jednotlivé roky, dáva stanoviska k rozhodovaniu o zavedení verejných dávok, vyhlásení dobrovoľnej zbierky o prijatí alebo poskytnutí úverov a pôžičiek. Aktívne sa podieľa na získavaní finančných prostriedkov pre obec v rámci oblasti svojej pôsobnosti, posudzuje finančné rozhodnutia obecného zastupiteľstva. To teda hlavne znamená rozpočet, miestne dane, výberové konania, verejné obstarávanie. Posudzuje všetky zmluvy obce, najmä teda z pohľadu riadenia rizík a odzrkadlenia zmluvných záväzkov v účtovníctve a rozpočtového krytia. Kontroluje nakladanie s majetkom obce a vyjadruje sa k všetkým prevodom a presunom majetku obce, ak jeho odpredajú. Schvaľuje výšku dotácií a grantovým komisiám na základe ich žiadosti a možnosti rozpočtu obce pre dané obdobie. Dobre, ja tu mám ešte komisiu pre školstvo. Tam boli pozmeňujúce návrhy, ktoré by pani predsednička predložila, takže komisia pre školstvo, kultúru a šport. Podieľa sa na príprave, prerokovaní a kontrole VZN a iných noriem obce v oblasti školstva, kultúry a športu. Vytvára podmienky pre záujmovú a športovú činnosť v obci. Vytvára podmienky pre kultúrne aktivity občianskych združení a spolkov, ktoré prispievajú k zachovaniu kultúrneho dedičstva, rozširovaniu umeleckých dánov a zapájaniu čo najväčšieho počtu občanov, najmä mládeže do kultúrneho života. Spolupracuje s inými subjektmi pri organizovaní kultúrnych a športových podujatí. Spracováva a posudzuje návrhy, žiadosti, projekty a koncepcie v oblasti vzdelávania, kultúry a športu. Spolupodiela sa na organizovanie obecných oslav, návrhové zápisy do kroniky obce a dohľada na ochranu a obnovu kultúrnych pamiatok v obci. Komisia pre sociálne veci a vzťahy s verejnosťou. Podieľa sa na vypracovávaní komunitného plánu na základe zákona číslo 448 z roku 2008 zbierky pre podporu komunitného rozvoja, sociálnych služieb a sociálnych potrieb občanov. Iniciuje vytváranie takých zariadení sociálnych služieb, ktoré na území obce nie sú zastúpené a ich existencia by skvalitnila poskytovanie sociálnych služieb občanov v krízových životných situáciách. Spolupracuje s referátom sociálnych vecí na obecnom úrade pri riešení otázok sociálnej pomoci občanom. Zúčastňuje sa na riešení starostlivosti o ťažko zdravotne postihnutých, osamelých a starých občanov, občanov, ktorí sa dostali do hmotnej núdze, občanov, ktorí potrebujú sociálnu pomoc, sociálno-právnu ochranu detí a sociálnu kuratelu. Spolupracuje pri riešení záškoláctva. Ďalej navrhuje zlepšenia v oblasti opatrovateľskej služby a poskytovania stravovania pre dôchodcov. Prerokováva žiadosti o poskytnutie jednorázových sociálnych dávok, sociálnych pôžičiek, odporúča finančnú a vecnú pomoc pre rodiny s deťmi, dôchodcom a ťažko zdravotne postihnutým občanom. Spolupracuje pri zabezpečovaní poskytovania pomoci obyvateľom v čase náhlej núdze, ako napríklad žilová pohrama, havária a podobne. Predkladá návrhy na skvalitnenie poskytovaných zdravotníckych služieb v obci, iniciuje organizovanie osvety v oblasti dôchodkového, sociálneho a zdravotného zabezpečenia občanov, spolupracuje s klubom dôchodcov, s organizáciou Červeného kríža, materským centrom v obci. Spolupracuje pri zabezpečovaní občianskych obradov a organizovaní slávnosti mesiaca úcty k starším, uvítania detí do života, oslavy významných životných jubileí starších občanov obce. Ďalšie veci, koordinuje a podieľa sa na vydávaní obecného časopisu Chorvatán, kontroluje plnenie komunikačnej stratégie, funkčnosť a efektívnosť informačných kanálov medzi subjektmi v obci, napríklad aj medzi jednotlivými komisiami, organizáciami obce, obecným zastupiteľstvom a verejnosťou. A plní ďalšie úlohy s cieľom posilňovať sociálnu súdržnosť všetkých obyvateľov obce a predchádzať sociálnemu vylúčeniu a sociálnej izolácii ohrozených jednotlivcov a skupín.
Komisia, túto teraz nebudeme teraz riešiť, a Komisia pre životné prostredie. A tu nám tiež tu boli podané nejaké pozmeňujúce návrhy, takže vyjadruje sa k stavu verejného poriadku v obci a predkladá návrhy na jeho zlepšovanie, kontroluje stav vybavovania podnetov od občanov, podáva stanovisko k ich riešeniam, vyjadruje sa k predloženým sťažnostiam týkajúcich sa narušenia občianskeho spolunažívania, susedských vzťahov, nedodržiavania domového poriadku, poškodzovania majetku a porušovania všeobecne záväzných nariadení obce. Kontroluje a usmerňuje aktivity pre ochranu životného prostredia v obci a jej okolia, podáva návrhy, podnety a požiadavky iným príslušným orgánom na vykonanie opatrení v prípadoch, ako dochádza k vzniku potenciálneho, ale aj reálneho ohrozenia životného prostredia v obci, koordinuje iniciatívy občanov pri vytváraní zdravých životných podmienok v obci a vyjadruje sa k nim, predkladá návrhy na vytváranie podmienok pre udržateľný rozvoj a zlepšovanie životného prostredia v obci, kontroluje dodržiavanie zákonov a iných právnych predpisov a ak ich porušovaním dochádza k újme na životnom prostredí, vyjadruje sa k vydávaniu nariadení obce o spôsobe nakladania s komunálnym odpadom v obci, sama predkladá podnety v oblasti odpadového a vodného hospodárstva a správy vodných tokov a kontroluje funkčnosť a udržiavania systémov protipovodňových opatrení a opatrení na zmierňovanie účinkov živelných pohrom. To sú návrhy, ktoré boli teraz dodané. To sú tie 4 komisie. Dobre. Dávam hlasovať sám blok, či dávam hlasovať o schválenie okruhu pôsobnosti jednotlivých komisí, tak ako boli prednesené poslancom Bílikom. Kto je za tento okruh? Je niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Máme tu ďalšiu komisiu, ktorá je povinná zo zákona, bod 5.3, zriadenie komisie na ochranu verejných záujmov pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Poprosím pána poslanca Ivana Skaloša, aby prečítal dôvodovú správu zriadenia tejto komisie a navrhol jej predsedu a členov komisie. Ďakujem. Dôvodová správa tohto návrhu znie nasledovne. V zmysle ústavného zákona 357/2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, konkrétne článku 7 odseku 5 tohto uvedeného zákona, starosta obce podáva oznámenie funkcií, zamestnaní, činností a majetkových pomerov podľa článku 7 odseku 1 uvedeného zákona komisii obecného zastupiteľstva. Na naplnenie spomenutej oznamujúcej povinnosti starostov je potrebné, aby obecné zastupiteľstvo túto komisiu zriadilo, zvolilo jej predsedu a členov. Členom tejto komisie môže byť iba poslanec obecného zastupiteľstva. Ak sú v obecnom zastupiteľstve zástupcovia politických strán a politických hnutí alebo nezávislí poslanci, komisia je zložená z jedného zástupcu každej politickej strany alebo politického hnutia a jedného zástupcu nezávislých poslancov. Komisia musí mať aspoň 2 členov. Ak sa tento počet nedosiahne týmto spôsobom, doplní sa počet členov komisie o zástupcu politickej strany alebo politického hnutia s najvyšším počtom poslancov. Na základe tejto dôvodovej správy si dovolím ťa požiadať, pán starosta, aby si dal hlasovať o nasledujúcom návrhu uznesenia. Obecné zastupiteľstvo v Chorvátskom Grobe za A ustanovuje v zmysle ústavného zákona 357/2004 o ochrane verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov, konkrétne článku 7 odseku 5 uvedeného zákona, komisiu obecného zastupiteľstva na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov. Za B volí za predsedu komisie obecného zastupiteľstva na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov poslanca Petra Bílika. Za C volí za členov komisie obecného zastupiteľstva na ochranu verejného záujmu pri výkone funkcií verejných funkcionárov poslancov Jana Granca a Jaroslava Valenta. Dobre, ďakujem. Obecne dávam hlasovať o návrhu, ktorý bol predložený, alebo návrhu uznesenia, ktorý bol predložený, ktorým sa schvaľuje komisia na ochranu verejných záujmov, sa schvaľuje predseda komisie a členovia komisie v zložení tak, ako boli navrhnutí. Kto je za tento návrh? Niekto proti? Zdržal sa? Ďakujem. Pre informáciu,
lebo samozrejme tých šumov je tu obrovské množstvo, tak môžem za seba povedať, že som podal v zmysle tohto zákona všetky dokumenty, všetky vyhlásenia, ktoré mi tento zákon ukladá, že som splnil podmienky, ktoré mi zákon ukladá na to, aby som mohol naďalej vykonávať funkciu starostu obce. To znamená, dojel som sa pozícii štatutára v spoločnostiach. To, že ešte to vidíte na výpise z obchodného registra, znamená len to, že súdy konajú ďaleko pomalšie, ako to, ako človek môže a má možnosť tento úkon urobiť. Čiže ja som ho urobil v rozsahu, ktorý mi zákon umožňuje. Zároveň som dal kompletné daňové priznanie a majetkové priznanie a všetky náležitosti, ktoré k tomu sú. Je to uložené, podal som to cez podateľnú, je tam pečiatka, je to uložené v zapečatenej obálke v trezore obecného úradu. Komisia dneska, ktorá bola schválená, má samozrejme právo tieto materiály otvoriť, alebo túto obálku otvoriť a skontrolovať. Zaujímavé skôr bude asi potom po 4 rokoch, ako bude vyzerať ten rozdiel. Ale toho sa absolútne neobávam. Ďakujem. Takže bod 6. Zástupca starostu. Návrh. Predkladám návrh na zástupcu starostu obce Chorvátsky Groh, poslanca Iva Skaloša. Dávam hlasovať o tomto návrhu na zástupcu starostu. Kto je za? Niekto proti? Zdržal sa? Konštatujem, že tento návrh neprešiel. Bolo 10 poslancov sa zdržalo. Znamená, že o tomto návrhu budeme rokovať ďalej a budeme hľadať riešenie. Predpokladám, že do ďalšieho obecného zastupiteľstva tento návrh bude už schválený. Ďakujem. Bod 7. Troška na veselšiu tému, kde všetko bolo zatiaľ formálne. Máme sobáše, návrhy sobášiacich miesta a dní sobášov. Najprv som mal pocit, že všetci sa budú do toho hlásiť a potom sme mali problém vybrať, ale nakoniec je ich tu dosť. Ja som to neurobil na prvom zastupiteľstve, kde už ma pani Kravovca vyzvala, aby som to urobil už hneď na prvom. Ja som hovoril, ale to sa nikto nebude v decembri ženiť a hneď 2 dní na to som musel si zobrať reťaz na seba a urobiť tu krátky sobáš, takže to bol môj prvý v živote, ale boli to takí ľudia, ktorí prišli ako rovno z ulice a chceli sa zobrať, tak sme im. A ona bola v 9. mesiaci, tak to bolo na čase. Takže ja už som si to odbil, ale takže dneska budeme sa